Krajina ľadového kráľovstva. Ohromujúca, drsná, tajomná i pokojná. Krajina srdečných ľudí. Dynamická, kultúrna, ekologická a sebestačná. Krajina, v ktorej zmrzlina najviac chutí, keď sneží. V ktorej čas celkom inak beží. V ktorej miestni nepoužívajú dáždniky. V ktorej sa ľudia nepovyšujú nad nikým. V ktorej v lete slnko takmer nezapadá. V ktorej inak znie hudba a vonia káva. V ktorej vás ohromí polárna žiara. V ktorej nie vykanie, len tykanie býva. A ktorej farbou určite nie je len sivá. Sme študenti z rôznych stredných a vysokých škôl naprieč Slovenskom a dostali sme jedinečnú príležitosť zapojiť sa do pilotného projektu s názvom Štúdio 25 Island, na ktorom spolupracuje Kreatívne centrum Slovenskej televízie a rozhlasu v Košiciach. Našu chuť spoznať inú kultúru a rozvíjať tvorivé schopnosti v audiovízii ideme s našimi lektormi tu, do krajiny, kde pravidlá diktuje samotná príroda a kde miestni veria v to dobré v každom človeku. Nikdy sme tu neboli, no vždy nás fascinovala táto krajina. Chceme ju spoznať našimi očami a ukázať vám ju tak, ako sme ju tu videli. Voňali, dýchali, počuli, chutnali, žili a vnímali my. Chceme vám odhaliť jej oheň, ľad i jej príbeh. Ahojte Slováci, vítajte na Islande. Or as we say in Icelandic, velkomin til Íslands. Velkommen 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 til Ísland. Velkommen til Íslands. The element of the Icelandic spirit is, there's a phrase called Þetta reddast, and it means it will work out. We'll do this. The value here is support each other and stick together. We are isolated island and we are survivors. Je to tá najkrajšia, najbezpečnejšia a najmilšia krajina, ako som kedy videl. A najviac ma fascinuje na Islande asi to, že je takou nie krajinou, ale doslova planétou, pretože každú chvíľu, keď človek po Islande cestuje, tak zažíva úplne inú planétu. Chvíľu je na Mesiaci, chvíľu je na Marse. Začnime teda hlavným mestom, ktoré nás privítalo s otvorenou náručou. Hoci je chladné počasie a nie práve prívetivý vietor, život je tu taký pokojnejší, pomalší, farebný a usmiatý. Od našej krajiny sme vzdialení viac než 3000 kilometrov. Je tu oveľa chladnejšie a možno aj v týchto skorých jarných mesiacoch menej slnečno, no my tu cítime teplo a pohodu. Táto severská metropola je skutočne živé a veselé mesto. Vždy som si myslela, že je to velikánske hlavné mesto tejto krajiny, no všade si tu za pár minút a všetko máš ako na dlani. Miestni sa akoby nikde neponáhľajú. Čas odpočítavajú trochu inak ako my na Slovensku. Potvrdili nám to aj Slováci. Branislav Bédi, ktorý na Islande žije už viac než 20 rokov a pracuje v Inštitúte islandských štúdií Árniho Magnúsona v Reykjavíku, a Olga Kacian, ktorá tu už 10. rok učí v slovenskej škole. Život na Islande je iný ako život na Slovensku. Čas tu plynie ako si inak. Cítite sa, ako keby ste boli v inom časopriestore. Veci sa dejú pomalšie a všetko je kľudné, pokojné. Ja vnímam život v hlavnom meste veľmi pozitívne, pretože mám prístup ku všetkému, čo potrebujem, čo sa týka oblasti kultúry, športu, vzdelávania. V porovnaní so Slovenskom, tak mi prídu vlastne ľudia žijúci v Reykjavíku nie až takí uponáhľaní. Veru,
Pokoj tu na nás dýcha z každej strany. Úžasné je, že v Reykjavíku sa vieš kedykoľvek poprechádzať a dotknúť chladného oceánu a keď prídeš hlbšie do mesta, zrazu ťa zahreje vôňa kávy, milé tváre a toľká farebnosť. Pozri sa, touto ulicou sa dostaneme ku krásnej, modernej koncertnej hale Harpa, ktorá sa stala jedným z novodobých symbolov v Reykjavíku. Je nielen koncertným, ale aj kongresovým centrom. Architekti túto netradičnú budovu zasadili do prostredia starého prístavu islandskej metropoly. Budova má jedinečnú fasádu. Tvorí ju oceľová konštrukcia a sklenené výplne rôznych farieb a tvarov, ktoré napodobňujú tvar včelých plastov i čadičových stĺpov. A táto ulica vedie až ku kostolu Hallgrímskirkja, ktorý má výšku 74,5 metra. Je hlavným sídlom islandskej cirkvi a je jednou z najvyšších stavieb na Islande. Chrám je pomenovaný po najznámejšom islandskom básnikovi Hallgrímurovi Péturssonovi. V jednoduchom interiéri kostola sa ukrýva mechanický orgán, ktorý má až 5275 píšťal. Je tu dokonca aj výťah, ktorým sa môžete vyviesť do veže. Tam vás už čaká ohromujúci výhľad na celý Reykjavík a okolité hory. Socha pred kostolom, to je slávny islandský rodák, námorný objaviteľ Leifur Eiríksson. Tento pán je považovaný za prvého Európana, ktorý vstúpil na americký kontinent asi 500 rokov pred Krištofom Kolumbusom. Poďte, nech sa páči. Od roku 2004 pôsobí na Islande slovenský kapucín Dávid Bartimej Tencer. 10 rokov je už na tomto ostrove biskupom. Diecéza Reykjavík je 2,5 krát rozľahlejšia ako Švajčiarsko. Rozprestiera sa naprieč ostrovom na 103 000 km² s približne 400 000 obyvateľmi. Na celom ostrove žije roztrúsených 15 000 registrovaných katolíkov. Islandania ťažko nadobúdajú vzťahy, ale keď ho už raz nadobudnú, tak vedia byť veľmi vytrvalí a veľmi dobrí priatelia. Keď sa niekto z nich už stane vašim priateľom, tak môžete s ním počítať aj v ťažkých chvíľach. Nezmení to len tak. Hlavné mesto má množstvo skrytých uličiek a milých zákutí, ktoré sa pri prechádzke odhalia v plnej kráse. Niektoré uličky vedú k malým galériám, obchodíkom a kaviarňam, ktoré nie sú turistami ešte objavené. Práve tieto miesta majú svoju nezameniteľnú atmosféru. Pozri, v tejto kaviarni sedával Slovák Juraj Kušnírik, milovník hudby, pre ktorého sa Island stal druhým domovom. Ako píše v jednej zo svojich kníh Hudba ostrova, tu dávajú kávu aj do termosky, ktorú tak môžeme popíjať veľmi dlho. Aj Slovenka Kristína Domáňová, zakladateľka slovenskej školy na Islande, doslova miluje Island a jeho kultúru. Na Islande som žila pred 10 rokmi a na tento nádherný ostrov, ktorý sa stal medzičasom môjim druhým domovom, ma priviedla láska k islandskej hudbe a k islandskej literatúre. Aj islandskú literatúru dnes ešte spoznáme a aj hudbu a zborové spevy, no mňa zaujal tento čarovný, farebný až gíčový domček. To je Babalú, kaviarnička so všakovakými vecičkami. Môžeš si z nich nejakú vziať, keď tam aj niečo necháš. Velkomin til Flóamarkaðins, það Kolaportis. I'm an artist from France and I've been living in Iceland for 7 years. And it has been inspiring me so much. Ég hérna með rosalega flottan básetja í Kolaportinu. Ég að selja lopapeysur. Tradičný islandský trhový život zažiješ na Kolaportit. Tu skutočne ochutnáš kúsok pravej miestnej atmosféry. Staré knihy, ručne vyrábané predmety či starožitnosti. Všakovakých vecičiek sa vedia oči nasýtiť. Doslova mix vôní, farieb, kultúr a zvukov. V
hlavnom meste na kopci Öskjulit sa vyníma perla islandskej architektúry. Je to vodáreň s príznačným názvom Perlan. Pod presklennou kupolou sa tu nachádza 6 nádrží na vodu, z ktorých 4 stále uchovávajú veľkú časť teplej vody v Reykjavíku. Interiér však ukrýva aj reštauráciu, kaviareň, múzeum i zimnú záhradu a na toto miesto nás zaviedol DJ Viktor, islandský lekár a DJ, ktorý študoval u nás v Martine na lekárskej fakulte. As for now, we're here in Perlan in Reykjavik, and we have a lot of buildings and cars here, but then you can drive for 20 minutes and you're in the nature. We have these woods all over the place, like around here. So I think there's a great connection between modern and nature. Príroda v hlavnom meste nás skutočne fascinuje. Aj jazero Tjörnin priamo v Reykjavíku má jedinečnú atmosféru a víta nás pokojne. Labute plávajúce po hladine aj v tomto chlade i samotné okolie nám nenápadne dáva na vedomie, že na Islande budeme mať na porúdzi krásu aj v tých najtichších momentoch. Chcela by som vedieť ešte viac o živote tu v Reykjavíku a okolí. Poďme sa opýtať Slovenky Ivety Lichej, ktorá tu učí na miestnej strednej škole a zároveň vedie 2 islandské spevácké zbory, ako sa jej tu žije. Čo mňa najviac fascinuje? No mňa osobne tá zima. Mne to tu veľmi vyhovuje. Zima, to počasie, to, že je v lete 15 stupňov, ja som spokojná. Ja to nepotrebujem viacej. A to, že je tu taký priestor, jednak priestor aj fyzický, že človek vyjde z toho mesta a je vonku v prírode, aj taký duševný priestor, že človek nemusí rozmýšľať, že ako musím urobiť, lebo sused zbadá, že niečo som zle urobil, alebo ten zbadá a ten ma bude ohovárať. Tak si ľudia robia. Keď to niekomu neškodí, tak proste spraví si ako chce. Taká sloboda. Hlavné mesto nás teda príjemne prekvapilo. Zažili sme v ňom autentickú a príťažlivú atmosféru. A už sa nevieme dočkať, keď sadneme do aut a vyrazíme hĺbšie do prírody. Island je krajina, ktorá akoby žila, dýchala a chodila. Zem sa tu hýbe, voda vybuchuje, ľad sa topí. Každý krok po nej nás vedie do iného sveta. Sveta, kde príroda neprestáva fascinovať. Táto magická sila očarila aj slovenského úspešného fotografa Filipa Hrebendu, ktorý nás zaviedol na svoje obľúbené miesta. Island ma ovplyvnil vo veľkej miere, pretože nafotil som na ňom fotky, ktoré mám najradšej, zvlášť od sopiek a rôznych takýchto úkazov, ktoré doma nemáme. A naučila ma veľkej pokore častokrát, pretože keď tú prírodu vidím, keď v nej fotím, tak sa pri tom cítim ako malý bezvýznamný mravec. A to je niečo, to je pocit, ktorý mám veľmi rád pri tom fotení. Zlatý okruh, to je viac než len turistická atrakcia. Je to okružná trasa s neuveriteľným výhľadom na triskajúce gejzíry, obrovské vodopády a kamenné útesy. Zahŕňa 3 atrakcie: Národný park Þingvellir, geotermálnu oblasť Gejzír a vodopád Gullfoss. V Národnom parku Þingvellir sa stretávajú 2 tektonické dosky. Severoamerická a euroázijská. A to nám dáva pocit, že stojíme akoby na okraji sveta. Toto miesto je však významné aj v islandskej histórii, keďže v 9. storočí nášho letopočtu bolo domovom prvých osadníkov. Tu v roku 930 založili prvý parlament na svete. Prívlastok Zlatý má vodopád Gullfoss, ktorý nás uchvátil. Jeho hukot je ako ozvena divokých islandských vetrov, ktoré sa nesú cez krajinu už tisíce rokov. Keď stojíme pri gejzíre s názvom Strokkur, cítime naozaj niečo magické. Každý výbuch nás fascinuje. To, ako voda vystrelí do vzduchu takou silou, že sa zdá, ako by zem sama dýcha. Island nikdy neprestáva pulzovať. Nikdy neprestáva žiť. Príroda nás doslova zaplavuje energiou.
Prírodnou katedrálou by sme mohli nazvať vodopád Skogafoss, nedaleko dedinky Skógar. Hlas jeho padajúcej vody je taký silný, že sa zdá, ako by nás celá krajina volala a na jeho vrchole máme neskutočný pocit. Lesný vodopád, tak znie jeho názov v preklade. Skogafoss patrí k najväčším a najkrásnejším islandským vodopádom. Útesy Reykjanestáv na poloostrove Reykjaneskáji sú ohromujúce. Pripomínajú nám strážcov islandského pobrežia, ktorí pozorujú oceán s neochvejnou silou. Obklopuje nás veterný chlad z Atlantiku, oceán naráža do skál a v nás to evokuje, že Reykjanestáv je miestom, kde azda každý na chvíľu pocíti svoju malosť a bezbrannosť voči veľkosti a nekonečnej sile tohto sveta. Keď stojím na nejakom mieste, kde viem, že pred pár rokmi vybuchla sopka, alebo kde práve soptí sopka, tak to je pocit, ako keby som práve vystúpil z nejakej vesmírnej lode a dostal sa na miesto, na ktorom ešte nikto nikdy nestal. A to mám rád. Miesto, kde sa stretávajú azda všetky krásy Islandu, sopky, útesy, ľadovce, vodopády i pláže, to je poloostrov Snæfellsnes. Každý kúsok tu vyzerá ako z iného sveta. Tento park sa často označuje ako Island v miniatúre, a to práve vďaka mnohým rôznorodým geologickým útvarom. Lávové polia na Islande nám doslova vyrazili dých. Keď stojíme uprostred nich, cítime sa akoby v mimozemskom vesmíre. Čierne skaly a zvyšky lávy, ktoré sa kedysi pohybovali a chladli. Nie je však nič vzrušujúcejšie a vzácnejšie, ako sledovať oblohu, ktorá sa rozžiari do trblietavých zelených, fialových a ružových odtieňov. Máme šťastie. Tento magický úkaz sa nám predstavil v celej svojej nádhere. Nádhere na hranici dvoch svetov. Svetla a temnoty, reality a mystiky. Pre pilotku islandských aerolínií Jóhannu Jakobsdóttir je pohľad z výšky na jej krajinu vždy ohromujúci. Iceland from above, sometimes overwhelming of beauty. The glaciers and the fjords is my most favorite part. Iceland is so beautiful, fascinating. Energy gives you the new view. Odrazom svojej drsnej, nepredvídateľnej, no krásnej krajiny je islandská literatúra. Už začias vikingských ság bola príroda neoddeliteľnou súčasťou príbehov. Už vtedy postavy v mnohých príbehoch bojovali s drsným svetom a prírodnými živlami. Islandské ságy majú aj historický význam a sú takisto populárne medzi mládežou, hlavne kvôli tomu, že sa učia na základných a stredných školách o hlavných hrdinoch, ktorí vystupujú v veľmi známych islandských ságách. Vzťah medzi prírodou a človekom je neustále prítomný aj v súčasnej islandskej literatúre. Jej autori tvoria diela, v ktorých príroda nie je len pozadím, ale živým elementom, ktorý často ovplyvňuje životy postav. Ja osobne mám najradšej diela od Jóna Kalmana Stefanssona. Každý to môžeme mať inak, ale ja mám pocit, že vďaka jeho knihám som objavila akoby nový rozmer pokory. Pokory voči prírode, ľudským príbehom a životu samotnému. V islandských kaviarniach, ktoré žijú pohodovou atmosférou celý deň, vás takmer každý večer privíta živá hudba. Aj v miestnych rádiách je veľa hudby. My sme na návšteve v jednom z nich stretli mladých hudobníkov, ktorí tento rok budú Island reprezentovať na Eurovízii.
Hey, my name is Matti. My name is Halvdan. And together we are Vibe. And Vibe loves Slovakia. Bang. Olavur Arnalds a Sigur Rós. To sú azda najznámejší umelci, ktorí nie sú len hudobníkmi, ale aj interpretmi toho, čo vidíme na Islande. Hudbou a spevom však žijú na Islande takmer všetci. Zborový spev tu neobíde nikoho. Oni veľmi ospevujú také sneh a tešia sa z toho, slnko príde a tešia sa z toho a o všetkých vtákoch, ktoré sú tak loua, kríja, krummy, krum je havran a o havranovi tu ja neviem koľko skladeb, ja ich poznám aspoň 10. Krummi krumkaruti, katlaravna abnasin, jeffan huvud av ruti, hrikko gairuskin, kontunu og krahpadumen, mier krummi napnimin. To je taká veselá. A tá je presne o tom, že príde jeden havran a ten zavolá druhého a spolu žerú hlavu z ovce na poli. Chcela by som chodiť do školy na Islande. Predstavte si, že triedy tu nie sú pomenované ako u nás, napríklad 1C alebo 8A, ale podľa iniciálok učiteľa. To znamená, že keď sa volá učiteľ Michal Zelený, tak názov triedy je 1. MZ. Na islandskom vzdelávacom systéme ma inšpirovalo to, že oni vnímajú školu primárne ako socializačnú inštitúciu a až potom vzdelávaciu. Čo je možno trošku inak, ako máme my na Slovensku a je pre nich veľmi dôležité, aby sa deti v škole cítili dobre a naozaj ten well-being je pre nich nesmierne dôležitý. Na Islande je hlavná idea školstva vychovať dobrých ľudí, nie akademicky vzdelaných ľudí. Čo je tu v školách úžasné? Učiteľov oslovujú žiaci menom a všetci si týkajú. Nie len v školách, ale všade na Islande si týkajú a reagujú zväčša iba na krstné mená. Klasické priezviská u nich neexistujú. A majú tu až 10-stupňovú škálu hodnotenia, tá najlepšia známka je 10 a najhoršia 1, ktorú však nikto na Islande nedostane, pretože na Islande deti v škole neprepadávajú. Our school actually starts at 9. Then we have like one class, and then it's like lunch. No, not break. 20 minutes break till 10, and then we have 3 classes. Yeah. And then another break, and like 40 minutes break. It's like lunchtime. We can eat and we can. 40 minutes. Yeah, it's 40 minutes. Na Islande je každý jeden človek podstatný. A aj keď sa navzájom v niečom kritizujú, tak to vedia povedať tak milo, že po ich kritike chceš byť lepší. Sú príjemní aj v nepríjemných situáciách. Možno sa niekedy až toxicky pozerajú na všetko pozitívne. No tento ich prístup ich robí zväčša šťastnejšími. A možno aj preto sú 3. najšťastnejšou krajinou na svete. Svedčí o tom aj ich typické to sa spraví. Najviac ma inšpiruje taký ich pokoj a pohoda v krízových situáciách, ktoré nevždy vedia riešiť, ale aj tak si vedia zachovať chladnú hlavu. Na Slovensku, keď sneží, dáme si horúci čaj. Na Islande si dajú zmrzlinu. Batoľatá spia počas vetra v kočiaroch pred kaviarňami a školáci hrajú futbal v teniskách, aj keď je vonku hlboko pod nulou. Hotdog a pizza sú jedlami, na ktorých si pochutná každý Islanďan. Národným tradičným jedlom je však hustá polievka s jahňacím mäsom, ovčia hlava či fermentovaný žralok. Dali by ste si? Islanďania sú srdeční ľudia a veria len v to dobré v človeku. A takými by sme mali byť všetci. Tých pár dní s kamerami v rukách, kilometrami v nohách a obdivom nad všetkým sme si uvedomili, že sa tu chceme ešte vrátiť. A nie raz. Máme totiž pocit, že sme sa stali súčasťou niečoho veľkého a nádherného. To je Island.
Domov ľudí, ktorí si vážia prírodu, rodinu a tradičné hodnoty, ktorí sú hrdí na svoju krajinu a s úprimnou radosťou ju zdieľajú so všetkými, ktorí do nej vstúpia. If you have a chance, and this is something I say to all young people always, try to find a way to leave your country and your culture and immerse yourself in another culture. And I think Iceland is an excellent choice for that, because there's no other experience where you can learn more about yourself than when you leave the comfort of home. I actually think that's the best way to find out who you are, when you visit other cultures and immerse yourself in cultures that are different from yours. But also, I think when you do that, you find out that as humans, we pretty much are all made the same. Odchádzame odtiaľto s novými skúsenosťami, príbehmi i priateľstvami. Island nepochopíš, kým ho nezažiješ. Island je magický. Island je krásny. Island nie je pre každého. A hlavne, Island je iný než všetko, čo sme doteraz poznali. Odchádzame, ale tento ostrov v nás zostáva. A už sa tešíme, keď sa sem vrátime. Hoci len na zmrzlinu v čase sneženia a polárnu žiaru nad hlavou. Mamma, I gave it goodly and see. Come, like your